Ahoj, kto si? Dobrý deň, volám sa Mario Kozík, pochádzam z Považskej Bystrice a súťažím v kategórii junior do 70 kg. Som čerstvý majster Slovenska v kategórii do 70 kg. Výborne, sami majstri. A povedz mi, kto ťa trénuje a za aký klub súťažíš? Trénujeme pán Rastislav Bohunský a súťažím za klub Europe Sport Team Považská Bystrica. Koľko súťaží dokopy máš už za sebou? Za sebou mám zatiaľ 7 súťaží, toto je moja 8. súťaž. Koľko rokov cvičíš? Cvičiť som začal približne v 15 rokoch, takže teraz keď mám 21, vlastne nejakých 6 rokov dokopy sa venujem tomuto športu. Profesionálne alebo skôr aj s dietetikou to trvá nejaké 3,5 roka. Koľko dní v týždni cvičíš? Akým systémom cvičíš? Teraz v príprave. Teraz v príprave som cvičil systém 4+1, z toho 2 dni boli dvojfázové, čiže v 4 dňoch som odcvičil 6 tréningov a jeden deň som mal úplne voľný. Takže. Koľko dní pred súťažou prestávaš piť vodu? Teraz som vysadil vodu v štvrtok pred obedom, vlastne nepil som až do súťaže, iba nejaký ten na ovlaženie úzd a čo ma vedelo osviežiť, tak bolo skôr ovocie ako grapefruit a podobné veci. Kto je tvojim vzorom v kulturistike? Mojím vzorom v kulturistike, ako už asi každého, je Arnold Schwarzenegger, pretože to nie je len kulturista, ale aj človek, ktorý toho veľa dosiahol v osobnom, aj politickom, aj hereckom, aj v celom svojom živote. Takže je to môj vzor do celého života, nie len do kulturistiky. Je to aj môj vzor a musím ti povedať, že si prvý, kto povedal toto meno. Áno. A ja som bola prekvapená. Zo slovenských kulturistov kto? No, zo slovenských kulturistov je to momentálne určite Marian Čambal a Štefan Havlík. Štefan Havlík ma motivuje hlavne tým, že odišiel do Kalifornie a že chcel skúsiť aj na americkej scéne zapôsobiť, čo sa mu podľa mňa celkom dosť dobre podarilo, keďže je úspešný na profi súťažiach, dosahoval výborné výsledky. A Marian Čambal v kategórii do 212 libier predviedol úžasnú formu tento rok na Olympii, takže za to toho uznávam. Je tu Denis Wolf, čo na ňo hovoríš? Tak Denis je veľká postava svetového bodybuildingu, určite si po súťaži s ním dám jednu fotku a veľmi ho obdivujem, veľmi sa mi páči jeho postava, keďže on pôsobí ako X-Men, je to veľký kulturista a má odsúťažené už roky, je to profesionál a takýto ľudí nestretávame na ulici každý deň. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, držím ti dnes palce. Ahoj. Dovidenia.